tie inštitúcie, ktoré sú zárukou nejakej kontroly alebo nejakej pevnosti toho štátu, tie sme, a cíka sa to aj z Zurindovej vlády, tie sme jednoducho neposilňovali a nebudovali. Vieš, ale to sa vždy potom tam zvrhne diskusia na to, že či treba viac ľudí alebo systém, a vždy to je 80% je o ľudí, 20% o systéme, ako Lenka Bradáčová hovorila. Že ako zabezpečiť to, že keď sa tu zmenia vlády, tak tie inštitúcie budú stále garantom spravodlivosti v krajine, právneho štátu. No, verejným tlakom, podľa mňa. Verejným tlakom a jednoducho systematickým posilňovaním tých inštitúcií a nastavením takých procesov, aby jednoducho tie politické tlaky sa minimalizovali. Nadviažem na to, čo hovorila Veronika, ale ešte predtým tá otázka k tým 90. rokom, ja tu vnímam istú kontinuitu. 90. roky už nie sú samozrejme, ale kontinuita v prerastaní biznisu do politiky a v politickom krytí niektorých trestných činov sa zdá, že tu zostalo. A čo sa týka tej zaručenia kvality a nezávislosti a zákonnosti výkonu napríklad orgánov činných v trestnom konaní ako výseku inštitúcií, ja si myslím, že to je presne o tom, že dobre nastavené systémy a máme pripravené konkrétne opatrenia, ktoré by ten systém mali podržať a súhlasím s tým pomerom 20-80, že 80% do ľudí v 20. systéme, ale práve tam, kde je krátka demokratická tradícia, kde ľudia majú tendenciu zlyhávať, čo je náš prípad určite, ten systém má svoju hodnotu, keď je dobre vybudovaný a môže naozaj podržať krajinu v prechodnom období, keď sa mení vládna garnitúra, aby tam nebola totálna diskontinuita pri každej výmene. Teraz je totálna diskontinuita, napríklad pri každej výmene ministra vnútra, to znamená každú vždy výmenu policajného prezidenta, vrátane riaditeľov krajských okresných riaditeľstiev policajného sporu. A ako vieme znútra policie, tak až po šéfov vyšetrovacích tímov pri dôležitých kauzách. Čo je jasný signál o tom, že kto velí policii. Tu máme ako keby hru na nezávislú inštitúciu policajného zboru, ktorá je absolútne podriadená ministrovi vnútra a zároveň teda samozrejme policajná inšpekcia, ktorá má kontrolovať tú istú zložku podriadenú tej istej hlave, a to je minister vnútra. My nepopierame to, že napríklad policajný zbor má byť v zodpovednosti výkonnej moci, tak všade v západných krajinách toto samozrejme nikto nespochybňuje, ale existujú mechanizmy, ktoré jednak môžu zaviesť verejnú kontrolu napríklad prezidenta policajného zboru a ktoré môžu zabezpečiť to, že nebude tak silná politická previazanosť medzi výkonnou mocou, politickou mocou a výkonom právom mocou policajtov. OK. Pani Kosová. Ja mám vlastne dve poznámky. Prvá na Veroniku Remišovu, že keď hovorí teda o tých presných číslach Talianov, tak v tom minulom programovacom období, pokiaľ viem, neviem, z čoho vychádza, že centrálny register zmluv začal fungovať v 2011, že ste išli cez 211, keď to máte nazrátane. A druhá vec je, úplne súhlasím s pani s Čaputovou, čo hovorila, lebo ja si tiež myslím, a teda mám aj informácie vnútra polície, že vlastne alfa a omega je ako keby kariérny postup policajtov, hej, aby toto bolo úplne jasne zadefinované, aby to malo proste nejaké jasné pravidlá, ktoré sa budú dodržiavať bez ohľadu na to, že kto bude práve pri moci. Pretože ak sa toto dobre nastaví, tak sa potom nestane z toho, čo sa teraz vlastne stáva, že fakt je to vyslovenie, že cez klientelizmu, že najneschopnejší teraz sú v riadiacich funkciách a koordinujú tí, ktorí si udržali chrbtovú kosť a chcú niečo dosiahnuť, ako napríklad príkladom toho je aj môj poradca, ktorý ako vyšetrovateľ NAKA jednoducho bol natoľko poctivý, že zaprotokoloval do výpovede Chovancovej to, že hlavou vlastne tej DPHčkarskej mafie na východnom Slovensku mali byť ním spomínaní teda Počiatek a Kaliňák a odovzal to ako správu z vyšetrovania svojmu nadriedenému a proste na druhý deň bol na ulici. Dnes to funguje takýmto spôsobom a tomu zámedziť sa dá naozaj iba s istými systémovými zmenami.